To je hrozné. Všetko sa na mňa lepí. Nedá sa to v tejto škôlke vôbec vydržať a to ešte nie je ani ozajstné leto. No ja mám toho naozaj pomaly dosť. Je to tu strašné. Idem inde. No len choď, aspoň to bude viac miesta. Huh, táto škôlka potrebuje klimatizáciu. No ale čo tu môžeme od nich čakať? Deti, viem, že je to tu ťažké vydržať. Čo tak zmrzlina? Je yeah, zmrzká! No tak takto sa to dá lepšie zvládnuť. Skvelý nápad, Brigita. Brigita, keď zjeme zmrzku, môžeme ísť von. Tam bude isto lepšie. Dobrý nápad, pôjdeme na vzduch, Klára. No, mali by sme si malého Moricka, či nie? To je od teba krásne deško, že na neho myslíš. Idem to skontrolovať a pozriem sa, kde ho von dáme. Izabelka, a ty prečo nemáš kolbúčik? Ema, nič mi to účest, niečo také smiešne si ja na hlavu nedám. Ale Izabelka, to by si mala, pred slničkom sa musíme chrániť, vieš? Hm, Deško si čapku zabudol, ten má aspoň výhovorku. Moricko, tak to nemôžeš leškať, veď máš ten piesok až v úškách. Posaď sa, môžeš sa s nami hrať. A ty si zabudol klobúk. Oh, Moric, seď, oh, ó, oh. ó. Čo tam robíš, Deško? No polievam morica ako kvietok, lebo keď ich polievam doma, tak oni rýchlo rastú, aj moric narastie. No dežko, neviem, že toto funguje, mu vidíme. Oh. Och, taký hlúpy nápad, musím povedať, že v tejto skupine nemám čo hľadať. Težko, prestaň, čo to robíš, nezmačaj celého morica vodou. Zima ma to, myslel som si, že narastie, Prepačte mi, mama mi to ukázala. Ale nevymýšľaj si to, nemyslíš vážne. Aj ti by sa zdá, klára, že tá Izabelka je nič, aká si mrzutá. Poď, Moricko, prezlečieme sa. Deško to nemyslel zle. Robí, čo vie. No môžem teraz popolievať aj vás, ak chcete. Ale no tak, čo je s tebou, Deško? Naozaj nemáš čo hľadať v tejto škôlkarskej skupine. Potrebuješ skupinku pre bábetka. <hý> Ale no tak, aká si zlána, Deška. Nahneváš aj mňa. Je to môj kamarát, vieš? A videla si už môj trik, Izabelka? Necháme ťa zmiznúť, hej? No, dobre, ale nemusím nič robiť, len si ľahnúť. Áno, presne tak. No, dobre, Izabelka zmizla. Teraz by sme mali za Brigitou a povedať jej to. Bude sa čudovať. Čo je, deti? Nepáči sa vám von? Prečo ste prišli znovu dovnútra? Izabelka šla domov, alebo ju za mimozemšťan. Nie je tam. Čo? Čo sa stalo s Izabelou? O čom to rozprávate, deti? Idem sa tam hneď pozrieť. Poďte so mnou. Klára, Brigita, si myslíš, že sa to vážne stalo? Dospeláci sú divní. No tak tu sa to stalo. Pristala tu loď a vyšiel z nej mimozemšťan, pozdravil nás ahojte a my som povedali ahoj, no a potom zobral isku. Už sa nevráti z Marsu? Ale, deti, toto vám nemôžem veriť. Izabelka jednoducho zmizla. A kde je, že by ju fakt donieslo UFO? To je hluposť, nie? Nie, som tu dolú pod vedrom. Och, čo to nechápe, sama sa prezradila. Ach, to je strašné. Teraz mám všade piesok. Och. Izabelka, taká som rada, že si späť a že ťa nevzali mimozemšťania. No to bola teda historka. Máš sa dobre? No kága teraz k výmyselníkom. Kto z vás toto vymyslel? Povedzte, koho nápad to bol. O, netuším. Všetko mu No to vôbec nie je pravda. Moja sesternica Emma Vrabcová to bola. Ona je totiž veľmi zlá. Nie som zlá, bola to len pomsta za to, že si bola zlá nadežka. Na mňa to nehodíš, sesternička. Och, no dobre, deti, o chvíľu pôjdete domov. Poďme zasadnú. S tvojimi rodičmi si ešte pohovorím, Emka. Ako to? No a nedá sa. Rodičia pre mňa neprídu, ja dnes idem sama. Vážne? No dobre, tak im teraz aspoň zavolám, alebo čo si musím s nimi o tom hovoriť? Nespojnem sa sama na inak by sa museli rodičia zhovárať s Brigitou a veľmi by sa nahnievali, tak toto to bude lepšie. Dovidenia. Pekný večer všetkým. Emka, si si istá, že dnes ideš domov sama? Ešte môžem zavolať vašim a niekto príde, alebo ťa zavediem. Ale ja už nie som babetko. A musím sa to naučiť. Keď mám školačka, musím už poznať cestu a vidieť ísť sama. Žiadne starosti. No mám trochu zlý pocit. Poznám vôbec cestu a via adresu? No dúfam, že si to zapamätala. Halo. Mama zavrela toto zadné okienko. O, teraz musím zvoniť. Kto ma to ruši pri hádzanej? Ha, ah, pozriem sa. No a čo ty tu robíš, maminka ťa mala vziať do škôlky? Ahoj, nie, dohodla som sa s mamou, že prídem sama. A máš nový účes, ocko, bol si u kaderničky? O, zdá sa ti, áno, dnes mám vlast trochu inak. A čo bude na večeru? Och, veď poznám tú voňu, nie? Pre zmenu som spravil volské oka, no to nerobievam. No jasne, nerobievaš, vidím, máme každý deň. Hmm. Huh? A to si kto? Ocko, domení nový pes. To je divné, prečo stekáš? Oveď už ho máme roky, aký nový pes? Roky? A kde sú mačky? Mačky? Emília, nemáme mačky, máme psa. Ocko mi povedal práve Emília. To asi z tých voľských hôk. Oh, poď, Hauko, poď. Hej, s cesty, cesty, pozor. Lian, čo robíš? Stop, toj Moment, a prečo máš také čudné oblečenie? Je to kvôli počasiu? A nie je to Hankin bicykel? Aká Hanka, myslíš, Janka? Nie je jej. A už ma nechaj na pokoji, Emília. Zasa Emília? Hm? No, to nie je moje skutočné meno. Alebo áno? A Ema je len prezývka? Oni mi to tajili? Hm, mm, som zmečená. Možno to zistím tu. Ahoj, čo robíš? Ahoj, Emilia, ideš práve na krmenie. A, a čo sa so stalo so zajom? Veď to nie je zajačik, to sú myši. Emilia, správaš sa čudne. Tieto myšky mám už väčšinou, a kto je tu zajo? O, na, na to ty nalečím. Ty si Hanka, ja som Ema a ty máš zajačika zaja. Nemáme myši ani psa, máme mačky. Emilia, máš sa dobre? Nemáš horúčku? Možno blúzniš, keď sa správaš takto zvláštne? Poďme za mamou a ocko, možno nám niečo poradia a pomôžu ti. No tak vajíčka budú hotové, kto to zvoní? Ocko, počuj, Emilia sa nemá dobre, má nejaké fantázie. On sa dobre. Moment, deti, niečo tu vybavím vo dverách. O, dobrý deň, mám tu zasilku pre vrabcovcov. O, myslíte vrabcovcov z B alebo z P? O, oh, to som vedel. Vrabca z B, tí bývajú od dve ulici ďalej, stále sa to stáva. Ó, oh, čo? Vrabcovci od dve ulici ďalej? Aké B a P, nerozumiem. Či ste boje mília? No my sme vrabcovci z P, to predsa vieš. A tie sme doma za škôlky. No ale toto, ty si kto? Mama? Už je už Marek? Kto je toto dieťa? Vyzerá ako naše? No, netuším, Karin, ver mi. Netuším, čo sa tu deje. Chcia ja sa, že som si pomýlila dvere. Aj toto je luxusná vila, ale my budeme asi tí o dve ulice ďalej. Uh, mala by som utekať. Tuším, som videla aj svoju dvojničku. Och, tak čaute, to je strašné.